Ľudia, vítajte u tohoto videa. Idem natočiť video nové o novej hre, takže môžete sa tešiť. No, mám toto trochu rozohrané, za kamerou som trochu farmil, takže tak no ideme. A tu máte mravcov, tu si ich kupujete, tu to vidíte. Za tých mravcov dostávate peniaze, lebo oni berú tie rastlinky, čo vám tu rastú, ako toto, napríklad. No a toto je všetko a toto sú moji mravčokovia. A to je shop, to je za Robuxy a tuto môžem dávať veci, čo za to dostavujem peniaze. Dávam. Tak. A toto si zarábate tak. Ináč keby ste si chceli zahrať, tak môžete. Je to ešte chvíľu dostupné. Takže toto. Počkať, toto zasadím. Tak. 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 Posledná vec asi. Či? Ešte budem myslieť. Z týchto si išli urobiť tuto, ako tieto dieročky. Z toho budú rásť tieto hubičky a to potrebujem na včelku. Teraz si práve chcem urobiť včelku, takže no. Takže tak, no. To tam nebude. No, niečo ešte nemá zatiaľ. Takže idem hore. No, mám sa to chcel, no. Nie. No, dobre. Ideme. 10 miliónov. Počkať. 130 lák. Co, dobre. Dobre. Tak, lečko budem mať včeličku. Ja. Tak. Tak. Dobre. Ešte tam dám to. Toto. Ešte toto. Tak. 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 Toto. Za chvíľočku to budem mať. Maličky. Tak. Dobre, koľko mám? No, stáva mi ešte 53 alebo koľko, teraz neviem. Takže no, dobre. Dobre, idem zbierať. Opa. A co natrafil, ale dobre. Hľadí. Tak. Pozrime sa. No. Toto som ešte. To bolo tesné. Normálne. To sa nebude hodiť. Dobre. Ukáž. 70. Tak to nechám. To potrebujem. Idem tam do toto. Za milión. Mám 51 000.
Nice. Golden. Ešte toto. Dobre, to len mám chvíľočku. Počka, to je 26, ešte mi chýba kilo. Wow. Kam z tých trojitých. Všetko to pozberám. V dolnom rade. Opa. Opa, chaboš, babuš. Dobre. Ideme. Takže tu. Druhý rád. Ešte furt druhý rád. A tu niečo rastie. To nechám. To potrebujem. To ešte nechám. No, druhý. Počkajte, tu rastie. Yes. 23. To je 2, 3. Počkajte, už ideme. Počkajte. Ešte ideme. Počkajte, ešte to tu pozbieram. Kaž, koľko má už toto? Ne, toto mám. Ne. Máme sa to celé. Tak nič. 28. Dobre, no. Ešte položím tu tých mravcov, čo som kúpil. Tak. Ostatní tu sú doma. Dobre. Zoberám. Oni si tam robia hniezdo. Či nie. Pejšok, alebo jak sa to volá? Neviem. No dobre. Pozrime sa. Čo nám toto rastie. No dobre. Ja to tam odovzdať. Dobre. Trojta potrebujem. Dobre. 1 kilo. Tak. Iba 25. Ne. Ja som to prepol. To najťažšie. Dobre. Wow. Dobre. Tak. Dobre. Počkať, chýba. Už neviem koľko. No, neviem to počítať. Oj, 20. Oj. 24 kg. Čo? Ho. 1 500 000. Áno, mám. Takže... nič, no. No, dobre, ideme toto. Trojte. Nie, tu rastie trojte. Jak tu rastie trojte? Dobre, nechám to rásť. 8 kg max. To sa mi nepáči. Koľko? 42 kg. Ty koksa. Počkaj, kde to je? Tu. Bude na 7, tak to zoberám. No. Jaj. No. Tak. A ďalšie. Za chvíľu. Tu rastie ďalšie. A to čestka, to môžem nechať rásť. Ďalej. Takže to začalo. Čaká, toto je...
Keď ti donesem tenisky, vedel by si ich potom oprať? No, dobre. Lebo sú veľké, ťažké a buchajú. Tie sieťkové áno, ale tie kožené nie. Či tam dáš uterenky? Nie. Lebo minule, keď som to dala, tak to neskutočne búchalo a Martin mi povedal, že nech to tam nedávam, že aby sa nám neposrala pračka. Sieťkové áno, tie také, ale Dobre, toto zoberám. No dobre. Idem to dávať do tohoto. Čelička. Ujo. No dobre. Trojte. Давай. Co je? Co to já nevím, čo je. Já v tom nevyznám. OK. Takže 4. No už to, počkať. Dobré. Užívať 9. Dobré. 8. To máme. Mám to. Teraz idem. Neviem. To bude veľmi ľahké. Tak. 12-kilové. Oj, to nemusím. To potrebujem. Bože! Už nemám. No a za chvíľu toto bude. Za chvíľu môžem robiť toto. No dobre, idem sa pripraviť. Tu je hore. No dobre, berem. Tak, idem dole. Pozrime sa, čo to tu máme. Hopa. Co zoberám? Díky. No, to potrebujem. Rádny macek. No dobre, idem to dať, vyskúšať, či mi to bude stačiť. Dobre. Snad, že mi to bude stačiť. Ale potom mám. O nie. O nie. No. No dobre. No, idem zbierať tieto ešte na prípravu. Tu je veľký. Tak, teba zoberiem. Zoberiem to. Tak. Už 7 iba. Čo ti? To je úplne málo. Čo je? A toto nechám na slnke. Čakajte, mám sa pozrieť. To ešte furt není? Aj, ešte nadal, bože. No i hneď. Koksa. Veľká ako medveď. No. Ne. O nie. O no. Nie, lebo sa to sledne.
To je prtínka. No dobre, no, aspoň mám túto 9 kg. No jedno, dobre. Potrebujem koľko kilo? 28, dobre. To mi hodí. Keď toto si zoberiem. Tak si nechám ešte. Aj teba. Teba idem nadoru dať hento, čo mám. Kým mi to ešte vyrastie. 12 kilové. Čo? Také tenučké. No dobré.